A bolo to až tedy v Dubaji. Myslíš, ako nás odviedli do nemocnice? Hej, strašne sme tady prežrali. Všetci si mysleli, že sme opití. A že si tam tajne nosíme alkohol. A ten šejk, čo furt volal, že... To bolo akože pojaký. Neviem, arabský. Za nami chodil taký typek s mysou. Áno, áno. Neviem čo. A toto na nás bolo. Ste hrali zápas v Dubaji? Jasné. A povedzte, kam ste šli po zápase? Marcel, Zdeno, idete? Ja myslím, že načím sa si tam za pohárik. Čo myslíte? Jasné. Inak, nemyslete si, my tady taky zažíváme legraci. Jednou jsme byli na návštěvě u jedné paní, která sbírala servítky. Měla jich 10 000. A tamhle ten lump. Dobrý den. To ten nejvzácnější z nich z druhé světové války. Si utřel pusu. Keď to zistila, skoro omdlela. My sme netušili, že sú vzácne a ja som si dokonca jednu vzala. To bolo super. Čo je? Čo je? Toto si akože fakt urobili? Ja neviem, chuť a pani. To nebolo od vás pekné. Choď, nejdeme. Ale... Ideme preč. Keby ste sa videli! Musela to byť sranda, skočili ste nám na to! Nehovoril som! A tu môj oco použil dve na záchode! Myslím, že máte na čo spomínať. Nejdeme do lesa? Marco, môžem ísť aj ja? Jasné, bež. No tak, na zdravie. Vítaj.